Takže sa pozrieme, ako pridať cyklostojan do mapy Freemap.sk, OpenStreetMap, OpenCycleMap a tak ďalej. Jeden z príjemných spôsobov je zájsť na web stránku cyklotrasy.freemap.sk, byť prihlásený, zazumovať sa na oblasti, kde chceme pridať cyklostojan. Pridávame pred fakultou architektúry, kde klikneme druhým tlačítkom, pravým tlačítkom a dáme pridať, spojiť do mapy. Tuto v ľavej časti nám vyskočí niekoľko kategórií, v ktorých sa môžeme hýbať. Prejdeme si ich neskôr. Nás trápi oblasť bicyklovania, kde sú na výber buď to predajňa, požičovania bicyklov alebo stojan na bicykle. Keď klikneme na ten stojan na bicykle, okrem iného tu zobrazí tuto iné stojany na bicykle, ktoré sú v okolí. Keď pridávame stojan na bicykel, tak nás trápi najmä, aký je to typ stojanu. V zásade máme 4 druhy. Jedno je, že stance, čo je veľmi dobre použiteľné účko. Rek, čo je klasické Ačko, do ktorého sa tiež dá dobre zamknúť, ak nemáte širokú vidlicu. Wall loops, čo je lámač kolies, o ktorý si zamknete tak na najvyš psa. A informal, čo je spravidlo veľmi dobre použiteľné zábradlie alebo niečo iného, čo sa dá zamknúť bicykel zhruba v kvalite ako pri účkach. Na nešťastie pred fakultou architektúry je lámač kolies. Kapacita, koľko bicyklov sa tam zmestí, je tu 6 bicyklov. Ostatné veci a prevádzkovateľ je fakulta architektúry STU. Ostatné veci nás až tak netrápia. Názov stojanu v zásade nepotrebujeme. V Bratislave poznám iba 2 stojany, ktoré si zaslúžia názov, a to je Dream a Diamant. Názov stojanu typu cyklostojan pred fakultou STU nemá zmysel. Či je zakrytý, či naň prší alebo neprší. Základ je, že na všetky stojany prší, takže to nie, nemusíme vyplňať, kebyže pod strechou dáme áno, je prístupný všetkým. Cyklostojanov predpokladáme, že sú prístupné všetkým. Ak by bol prístupný iba zákazníkom alebo obyvateľom daného domu, to vyplníme. Poplatok je bez poplatku a takisto limit parkovania. Popis stačí taký kontrolný, aby sme to vedeli skontrolovať, či tam nie je nejaká chyba poriadna. A ak to chceme pridať čo najrychlejšie, tak si vytvoríme užívateľské konto na OpenStreetMap. A tuto pridáme meno a heslo a už stačí len stlačiť tlačítko, že pridaj poj. A tento cyklostojan sa tým pádom pridá do všetkých stojanov, čo sú v okolí. A